Práve sa začala 17. veľká jarná cena Zlatý bažant s podtitulom Veľká cena Heineken Slovensko, akciová spoločnosť Rovina Listed na 1700 metrov pre trojročné plnokrvné kobily a žrebce so 14 aktérmi. Trošku tam zaostal Nukleus, naopak dopredu vypálil domáci debutant Art Preview, na druhej pozícii potom Rabbit Well, ďalej je tam temperamentný Orianto, na 4. pozícii kobylka Syriana, ďalej potom nasleduje Funny Valentine na 5. priečke, respektíve pred ním ešte Summer Shift, ďalej potom Easy Tiger s malou medzerou maďarský zástupca Quai Brani, takisto je tam aj Funny Valentine a takisto je tam aj Falco Hill, za nimi Honor of Gracie, ďalej potom River Quai, Lamassar a na chvoste Pola Nukleus. Taká je situácia na protiľahlej stene, kde je to pomerne natiahnuté zásluhou výborného výkonu, ktorý do týchto chvíľ podáva Import Art Preview zo stajne autoopravňa Strnisko, ktorý si vypracoval miery náskok, ale v tejto chvíli to už neplatí. Zdá sa, že by tam mohol prísť Rabbit Well a takisto aj dopredu sa tlačí Falco Hill, kdeže je Summer Shift, ten sa snaží vypliec stredom dráhy, takisto Rambling Scout, ktorý tam teraz zautočil, takisto aj River Quai, je to veľmi vyrovnané pri bariére, si našiel priestor Orianto, 250 metrov pred cieľom Orianto, Honor of Gracie a stredom dráhy už v tejto chvíli útočí Funny Valentine pod Dušanom Andresom, zvonka ešte Easy Tiger, prekvapivo, ale Funny Valentine, bude to české víťazstvo, Funny Valentine vyhrá, na druhej pozícii potom Summer Shift alebo Easy Tiger, Summer Shift, Honor of Gracie 4, ďalej potom Falco Hill, Orianto, River Quai, Rambling Scout,